Majka náhle zostala na svoje 4 deti sama. Ja keď som videla, že ho oživujú, ja som už vedela, že je zle. Nemôžete mu nič povedať, nemôžete ho vyriešiť, nemôžete mu ani len to posledné, ľúbim ťa. Juraj sa po vlastnom boji o život stará o syna sám. Ak som pre nich obetoval všetko, robotu, ktorú som miloval, v auguste som vlastne prekonal tretí infarkt. A radostné chvíle splnených snov. Predvianočné v 7. nebi, v sobotu o 20:40 na Jojke.